Ty, je západný špion. Moje meno je Kravica, vítajte u historicky prvého full reaction videa. A ako lepšie začať YouTube kanál než s reakciou na to, kto je Tung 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 Saur s bouchalem a trollspím. Ako pekne sa na mňa pozerá tá brokovnica v rohu mojej izby. Ja dúfam, že toto kanál sebe dobre zarábať. Dobre, takže ľudia, dneska budeme reagovať na to, na bouchalové video. Odhalujeme, kto je Tung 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 Saur, ale Glazer, môžeš vysvetliť, prečo by sa nemal hovoriť Tung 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 Saur? On má rád iba keď ho voláš Sahur. Takže to znamená, že nemám hovoriť Tung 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 Saur, iba čisto Saur. Ale ja som Áno, fakt áno. myslel, že on chce všetky tie tung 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 tung. Ja že je ofenutý, keď povieš iba tung tung. Čo by sa stalo, ak by som iba povedal Tung? Prídeme do izby o 3 ráno a zbije ma, znasilní ma, bude robiť to, čo môj... Tung po hlave. Bude robiť to, čo môj striko, keď som mal 8 rokov. Ako pekne sa na mňa pozerá tá brokovnica v rohu mojej izby. Dobre ľudia, zapínam to. Môžeme začať reagovať. Dneska se společně podíváme na tank Sahar. Na co? Počkať. jak prečítal. Stop. To jak prečítal. On fakt povedal tank Sahar. To nemyslí vážne. Tak tomu vykopne dvere zajtra, ako spravil aj v tom videu. Jaké to je vôbec hra? Toto ma fakt zaujíma. To je video iba. A to je render. To je doslova iba render. To je doslova, okej, jasné. To je že úplný, že slop, že bottom of the barrel slop. Áno. To je video stvorené pre takých ľudí, aké je táto reakcia stvorená. My reálne v tomto robíme chybu. Na čo proste robíme originálny content, keď môžeme reagovať na tank Keď Sahar? môžeme kradnúť! Áno, presne tak. Dobre, môžeme ísť ďalej pozerať to video. Nic takového neexistuje. Myslíš tung Sahur? Konečne aspoň jeden z nich vie, že ako sa to má povedať. Tak je to takový Bože, čo by ten mega druhý známý robil mím, bez který toho je druhého, zároveň nepoznám hodně, Presne tak. hodně Tak. divnej. Takže já ho všem právě ukážu trošku. Koukej se. Tohle je jakoby video z To je toho, když je trollspeak. tung. Aha, hej, fakt? Pamätáš si na to rozpího? Áno, to je fakt Čo ti je? No mne je zle. Toto je. Taký jeden koksaker Syria Kariho kedysi, keď boli eventy Okay. strašne populárne. Sahur nahání. Myslíš, že to bude děsivý? No jak já se celkem bojím, bouchal, protože Počkaj, do 4K dal to video? Tak ja to dám do 480p. Ojoj, trošku sa bojím. tung Sahur je mega nebezpečný. Oj, bože. Tak jo, koukej se, tohle Ty je takový kokos, speciální no video, to kterým má se dá- pravdu. To rozpie je veľmi múdry. On si spravil research pred týmto videom, ako začali reagovať a je to fajn. Lebo to kebyže nespravili ty kokos, ten bouchal, vieš, ak by bol v riti, keby šiel robiť tú reakciu bez neho. Hej, Tak by prišiel za ním domov a by mu, no ani nejdem mraveť radšej, lebo to by Ale YouTube zrušil. akože, neviem, či číta scenár s pripravenými informáciami, alebo má reálne iba taký prázdny pohľad a proste pozerá tak. Čo je dneska? Budeme pozerať, kto je Tung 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 Saur. Tung Sahur. Wow. Oh môj bože. Ale toto je jeho reálny dom. Tam býva? Tu býva Tung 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 Saur. To je iba Sahur. Pardon, Sahur. Iba Sahur. Predstav si Takže sa tohle pripravovať je na asi túto reakciu. Zháňať všetky tieto... Proste zháňať scenár tieto si napísať videá. k tomu. Oh môj bože. Ja nechcem vidieť, čo musí trpieť jeho researcher. Proste poviem mu, že počúvaj, potrebujem reakciu na Tung Tung Sahur. Tu máš normálne zoznam vecí, napíš mi kompletný scenár, sprav mi research, celý lore tohto charakteru. A ten typek s tým minimálnym platom proste len, že ja by som umieral pri tomto. Ja si proste predstavujem toho bouchala. Tým videom, jak kurí tu proste cigu na balkóne, pripravuje sa to video, že do piče, dobre, takže ako urobím intro, takže lidi, dnes budeme reagovať na to, kto je Tung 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 Saur. Do piče, ne, počkaj trochu viacej, musím to dať emócie. Tung Sahura. Můžeme se tady podívat Počkaj, oni hrajú GeoGuessr. okolo. Aha, jak sa Ale tam... docela luxusní barák. Ne, to není. Myslíte, že oni to reálne ovládajú, alebo iba pozerajú Nie, video, Však jak to natočili to je video, to je doslova video. A hej, lebo on to dal do 4K vlastne, bo tam na to pozerajú doslova video. Oh môj bože. Tu musí byť linknuté tým pádom. Originálne video credits. Troch ľudí tu dokonca pozerajú. Dobre, no vidíš. okej. Hej, na budúce budeme reagovať na 10 minútovú kompiláciu, ako Misko iba hovorí N-word. Ale počkaj, taký ten Minecraft edit, že najprv to povie normálne, potom to povie 10 krát zrýchlenie a a potom to povie úplne... Dobre, púšťam. Vypadá, už jde dovnitř. Co tam dělá? To- Bouchle, on vypadá, Tam je. že je bezbraný, ale on je mega To nebezpečný, kopal. chápeš? Haló?
Asi mne prišiel tung On- Sahur domov, ja som počul klopanie teraz. Ale ty si hlúpy, však Ale to pozor, on je v mega tom nebezpečný. To v tom videu on klopal na dvere. Aha, jaj, dobre, fú. To je ten sound effect, čo počuješ, aké by ti zaklopalo v slúchatkách. To vieš, ako ja som sa teraz zľakol, že mi Čo tu bolo? prišiel... Som omylom odklikol. Vieš, ako ja som sa zľakol teraz, že tung Sahur mi prišiel domov? Nemôžeš robiť mi takéto. Nechcel by som, no. Toto, čo robí ten charakter v tom videu, je veľmi je veľmi múdre, ale dokáže to byť veľmi nebezpečné. Ale ten keř je trošku průsvitnej, vidíš, já se necítím moc bezpečně být Ani seriákary. ja. Spíš trošku. Hlavne však mu trčí hlava. Jaký Syriakari? Prečo som spomínal Syriakariho? Nie. Ale prečo povedal si riekaj? Neviem. Ja viem, to bol Syriakari, kto natočil tú Sahura. Toto video vidíme iba čisto preto, lebo odvážny Syriakari išiel k jeho domu a ho išiel natočiť. Ďakujeme počkaj, Sirovi ale Akarimu. to- Shoutout Siri Akari. Áno, ďakujem Najlepší Syriakari. youtuber na svete. Inak Tak, ja tak. mám veľmi rád Siri, by the way. Hlavne vyprážaný Siri. Dobre, ideme zistiť, prečo Syriakari išiel odhaliť, kto je tung Sahur. Prečo mu išiel zaklopať na dvere? No pizdy. Pozri, ako je Trospy prekvapený z toho. Normálne sa bojí o svoj život. Aj Bohal vyzerá vystrašený. Oh môj bože. Ten by mu nabouchal, podľa mňa. Víc bouchala. O můj bože, bouchal. Ono dostane podle mě. No Dostane. uvidíme, jestli ho dostane. On začal nedostal, tung, nevšimol si ho. Sahur a Nedostal. vypadá to, že asi o něm Kokos. neví. Každopádně on OK, dostal a ideme tung. dovnútra. On má podľa mňa má Bouchal. Gilisu. To by si ho nekol. Alebo, počkaj, teraz ma niečo napadlo. A toto môže byť veľmi dosť zaujímavá vec pre lore. Čo ak, prepáč, Sahur, čo ak Sahur Ešte že? je legálne slepý. A preto má tú paličku, lebo je slepý, pravda? Áno. Počkej, aký rozdiel, keď bol nelegálne slepý? No, že Že to že proste, nič, no, len že pôjde do väzenia. ono, keď si legálne slepý, tak ty stále dokážeš vidieť, akože dačo, ale nemôžeš vidieť všetko, lebo by to potom bolo ilegálne. A neviem, asi Tak. pokuty by sa potom dávali. Dobre, zapínam to. Sahure, jo, on to má rád, když mu říkáš Sahure. Já mu budu říkat A tung. co vidíš, Sahur, kopal, vole. zase zaklopal? Protože on zaťukal. To klope. Jaj, už, dobre, už nie som taký blbý. Á, to bol iba Siri Akari. Hej, to bolo vo videu, to bol Syriakari vo videu. Ja zase som sa zľakol, že mi tu prišiel Sahur naživo. Syriakári, takýto prankster. Teba pekne vyprankoval 4 roky dozadu. to bol extrémny prank. A utekl pryč. Jako víš, já nechápu Okay. Trospy. Proč někdo takhle trolí tung Sahura? Že Ne, prostě ne, takhle- ne. Sa mi páči, jak tancuje pri tom tung, jak Tung, proste tung. nejaký oný bollywoodský film tam začne. Ale keď sa pozriete na toho Sahura, jeho oči proste smerujú priamo na Sira Akariho. Ale má Gillis. On reálne asi legálne musí byť slepý. legálne slepý. Áno. Lebo tie oči tam smerujú, on ho proste vidí, ale keď je legálne slepý, tak asi nemôže. na jeho barák, když je nebezpečný tenhle ten mím, jako ještě moc nechápu, co je zač. Co on je vůbec zač? On takový jakoby dřevěný prkno bouchala. Ale já nechápu, proč si zahrává s ohněm. Protože tung Sahur zabil už asi 80 lidí. A tenhle typ 80? Co je? Zabil 80 ľudí? Čo? Čo prosím? Ja ale dostalo, že proste, čo to vôbec je? A ten zrejme prkno bouchale proste, čo nevidíš? Ďakujem. Trospy Ale si to je- urobil research a nám to všetko pekne vysvetlil. To je proste investigatívna žurnalistika. Takýchto poctivých novinárov potrebujeme v našej krajine. Presne. Ešte, že máme Trospyho, ten robí Tak, ešte tak. nebezpečnejšiu robotu Tak, ako Kuciak. Však 70 Proste tak, ľudí. jeho doslova môže 80, zabiť. 80. 80, no. 51. O, koukej, on zatáhl Aho. ty rolety a zatáhne O, tyhle a- ty rolety. Jo, Aj zatáhne druhé tyhle ty zatiaľ, rolety, aj proč druhé jako zatiaľ. zatahuje? Ale Kámo, ešte tam ten je zatiaľ jsi v napravo. pohodě? Proč to jako zatahuješ? Já pořád sleduji, jestli nejde někdo k němu zezadu a vypadá to, že k němu někdo zezadu nejde Trospy. Nejde nikto zezadu, dobre. Dobre, Ale, dobre. ale kebyže mne niekto takto klope, tak ja chcem vidieť, že kto tam je. Ja sa pozerám cez to okno. Prečo by to zatiaľ? Podľa No, mňa to je možno- iba... Možno robí niečo nelegálne. Možno je nelegálne slepý a bojí sa. O môj bože. On nechce, aby odhalil, že je nelegálne slepý. Tak. Presne tak. Musíme si Trospyho zavolať. Nech nám vie dávať tie informácie poriadne. Spravíme Taký si mu počkej, však interview. bože, blbosť vravím, však je tu s nami. Obidvaja sú tu s nami. Áno, oni sú všetci tu s nami. Len ja som ich mutol teraz a pauzol. Áno, že Trospy, povedz niečo. Pohodě, ale on se umí hýbat hrozně rychle, ten tu.
Tak, ďakujeme. Tak. Ďakujeme. Ešte dokonca chceme odpoveď, ale on je locked in na to video a iba nám dáva dôležité informácie, ktoré potrebujeme vedieť. Sahur. Raději to pust boucha, se trošku bojím, že to neskončí dobře. Já se taky bojím. O môj bože! Čo sa stane teraz? Ja som vypadol zo Syriakari stoličky. prečo sa volá Tung Tung. Počkať, mi nehovor, že on sa volá Tung Tung, po hlave. lebo ti spraví Tung Tung po hlave. Áno. Už si má tu- pálku. Co si vzal? On jako normálně nosí tu pálku trošku No, ja pořád. si Já ho teda to koupím. To je Ne. dobrý nápad. Nie, počkej, stopni, to je dobrý nápad. Poďme takto reagovať. neznám a ty jsi odborník na tung cahur. On je odborník. Jako, já jsem napůl z Itálie, takže znám hodně dobře Italian Brainrot a on tu pálku nosí pořád, no bouchele. Jakoby já ti řeknu takovou historku, jo. Bombardiro Krokodilo prostě útočil na Itálii. Počkej, a Bombardiro? Čo? Máme ďalšie keywords? No má je Bombardiro krokodílo. On dáva počka, ale toto je komplikovaný lore, tam je viacej charakterov. Keď to musíme dať lock-in teraz. Áno, presne tak. Dávam. Ty kokos, Ale ty teraz vyzeráš, ako keby si mi dával missionary, tak akurát. tung sahur, na něj hodil tu pálku a zničil ho. Nicméně, jako to není všechno bouchle, protože potom přišel Lirili Larila, což jako je obří jako slon. A prostě začal... O môj bože, on je tam tiež. Lirili Larila. Oni sú tam všetci? Asi. No počkaj, ale pokiaľ tam nebude balený a kapučína. Ona teraz začala OnlyFans. Ó. Zistil. Mhm. Nepýtaj sa prečo. Som to alebo ako. Šlápl tung sahura. Tak doufám, že tam budou i ti, o kterých mluvíš, Trospěko. On vypadá jedno takový obří dřívko, který drží Ano. další dřevo. Moc to nechápu, no, jdeme zkusit, jak to bude pokračovat. Ja držím tiež drevo. O môj bože, a nahnevaný. začal sa. On je O, a nahnevaný. naháňa nás. Utekaj. Utíká po silnici. Jakari, utekaj. Počkaj, to je fakt Jakari. On reálne uteká jak... Hej. Dobre. Jakari, Dobre, utekaj. ja že je to iba joke, ale to reálne natáča Jakari. Áno. Reálne on. Áno. Čo? To, A povedal Jakari, utíkej. áno, to To Jakari reálne natáča. natočil on. Áno, To je jeho lost footage. tak. Preto Jakari už mesiac nedal video. Toto bol jeho posledný záber, ktorý kedy O môj natočil. Bože. Rychle. Trospěk, co bys dělal ty, Potrebujeme kdyby tě viac hodil takých tung odvážnych ľudí sahur, ako jako abych... Syriakari. Počkaj, keby ťa Čo by sme- honil Hej, sahur. kebyže ťa honil tuk sahur, ja Ty neviem. kokos. Ja by som nevydržal ani 3 Fú. sekundy. Fú. No, ty kokos. Aj 10 kôl po sebe by som dal, bez problémov. Pre neho všetko. Já si sedl do MHDčka a jel bych třeba busem rychle pryč, on neběhá tak rychle jako autobus, ne? No, Čo? O môj bože. Podľa mňa teraz používa iba 10% svojej schopnosti. Asi. Tung Sahur, ale chce zastrašiť Syriakariho, podľa mňa. Tak. no, jako já bych ho buď zarazil autem, nebo bych prostě vzal hřebík a zatloukl ho do země. Hej, Docela ty dobrý múdry. řeš. Áno, hej, a Áno. kde máš auto? Kde máš auto? Ukáž na auto. Ty, že by Však si to- ho zrazil autom. Uvidíme, jestli se mu podaří utéct, kam zdrhá. Počkej, on šel A k sobě do počkaj. baráku. Ale Syriakari je sused tuk sahura. Představ si, bys bydlel na téhle ulici. On je v okne. Okay. O môj bože. On a teraz, No, aj dobrý ti. a teraz vie, kde býva Syriakari. Má tam americkú vlajku? Asi je to USA? No, už nehráme či obesra. Už iba mesto zistiť. On je, Ja, okay. Syriakari je západný špión. Presne tak. Americký agent. On se kouká do jeho okna, Trospy, koukej. Tung Sauro sleduje až do jeho baráku. To je mega děs. No, Mega desivý. to je mega Extrémne. desivý. Súhlasím. Extrém, ja som normálne, keby, že tu mám kde, že proste môj tep, tak to je, že štvornásobné číslo teraz. Ja mám srdcový infarkt, mne už Kebyže- prestalo byť Je srdce to tak. vlastne. Krabica je cooked. Tak a to by bolo všetko pre toto video, ak sa vám to páči. Ožil som. Fú. O môj bože. Ja som iba taký menší srdcový infarkt dostal, to mám aj 3-krát počas dňa, to pohode. Môžeme pozerať ďalej, mňa zaujíma, čo ďalšie sa dozvie Syriakari v jeho investigatívnej práci. Dobre, chlapci, akože reálne to už nedávam, ja to už nedokážem ďalej pozerať. Ja to nedávam fakt. Ale ja jediné, čo ma ťahá ku koncu, je proste, ako to skončí. Však aj mňa. Proste, čo bude ending? Čo sa stane so Syrom Jakarim? Však Prečo mňa, už mesiac nevydal video? Čo sa s ním stalo? ale my, Ja, uvidíš, tu bude za chvíľu plot twist v tomto videu, oni nemajú pripravené len jedno video. Mhm. O můj bože, Ok. zajímá mě, co bude jako dělat.
OK, on někam šel. Ten jeho barák vypadá docela, jako není zas... Ale dobre, všetci vieme, že keď ti takto príde pred dom, musíš zatiahnuť žalúzie. To sme Áno. sa naučili od Tung Tung Sahur to spravil predsa. Áno. Hej, A náš, a neponaučil sa. presne, Siriekari sa nič nenaučil, bohužiaľ. Asi preto A je mŕtvy. on doma nemá žalúzie. To je jeho problém, on tam nemá žalúzie ani Aha. záslony. Aha, Mhm. tak to je jeho chyba. No. Rookie A vieme. mistake. A vieme, čo je problém. Vieme, kde je pes zakopaný. Alebo kde je Jakari zakopaný. Keby vedel, že si má kúpiť žalúzie, úplne všetko by inak dopadlo. Tak. Presne tak. zas tak hezky. Co dělá ten Tung Tung Tung? No on je nevybavený, On klope. zrovna Počkej! nastěhoval. On někdo- Rozbité Se dveře. klope. Někdo klepe. Mami! Mami! Počkej, to- Bouchala, nikdo... Ten Fendiar mi ukradol vtip. On mi, To som chcel povedať. on To mi je ukradol vtip. literálne to isté, čo si povedal. Ja odpadem. Neklepe, to klepe tung sahur. Trospie expert, on to vysvetlil. Ďaká Bohu. Ja už som sa tiež zľakol. Chvála Bohu. Chápam. Ďakujeme, Trospy, ďakujeme. Počkaj, ale... On mi kopu On je v to video. On mi kopu dvere. Oh môj bože. On mi kopu dvere. To sa Tung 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 kolo tie dvere. dveře! Viděl se, jak rychle vykopnul. Jak to udělal? BOOM! Replay. Viděl Instant jsem replay. to. Tak. Tohle je jeho konec. Bouchala, O, no, to je konec. Je to- Tě zabije je to na Ale Joe. jednu. ešte... Pozor, musí fáz, vykliknúť. druhá fáza. Ok. Druhá fáza. Ok, Oh-oh. uteká hore schodami, možno na druhom poschodí. Teraz bude je final bezpečí ako battle? ja? Asi. No ja som na druhom Potom poschodí to a úplný som v bezpečí. potenciál. Ale počkaj, teraz keď Tung sa príde na druhé poschodie, to znamená, že ani ja nesom na tom najlepšie. Tou pálkou. Tak, on se naštěstí běží někam schovat. Jde za ním ten No, Tung to je Tung vrchní. Sahur, nebo ne? No, jde už za ním, sa jde za blíži. ním. A, Já je na jsem tom si poschodí. nevřel. Já to vidím, kámo. O, čo to má vo skrini? On má Narniu v skrini? Oh môj bože. Portál do Agarty. Tak. Akože Alebo to je- teraz fakt, že mimo videa, čo ja viem, tak ako Trospy... No! Oh môj bože. Robi, pokázal nám webky, choď preč. Choď preč, si nám to... No Dobre. My tu reagujeme na Tung Sahura. Aký máš názor na funk verziu Tung Sahura? Pusti mu ju. Áno. Nepočul som. Ktorá je tvoja obľúbená? Originál, funk alebo remix? Budú teraz Tak dohoďať počúvaj. webky, ja to neriešim. Nechcem sa mi to opravovať. Uši, na poslouchejte, polovici. já tračí se Počúvaj to, sílem. počúvaj to. Tak, Počúvam. Počúvam. To sahur, Teraz sahur, bude drop. to si dobře trospy, že? Tohle je moje nejoblíbenější písnička, Bouchale. Však No, aj nič moja. nepočujem cez nich. Tung, jako lidi tohle podle mě ta nejlepší hudba, co může Najlepšie, člověk áno, poslouchat. Kámo, áno. Pán to poslouchám vždycky, když jdu do Rejvovica, školy. extrémna rejvovica. Som mal byť 53 minút v posteli. Poď, lebo ťa bonzne brať, že si na telefóne. No on je tu pri mne. Pozdrav brata, chceme sa s ním Joj. Chceme sa porozprávať so svojím bratom. Áno. Ne. Pustím mu Tung Sahur funk remix a... Hneď po hlavy úplne. Že sa chcú si ho porozprávať. Hej. Bet, už ide. No, chlapci. No počuješ nás? Počúvam. Vidíš ten stream? To Ja aj bol- dobre, no. Hej, potrebujeme vedieť tvoj názor na funk verziu Tung Sahur. Dobre, púšťaj. Uši, poslouchejte, já tračí se Počúvaj sílem. to. Tak, To sahur, to si dobře trospy, že? Tohle je moje nejoblíbenější písnička. Aj moja, Bouchale. aj moja. Tung, jako lidi tohle podle mě ta nejlepší hudba, co může člověk poslouchat. Áno. Pán to poslouchám vždycky, Nič když lepšie jdu do neexistuje. Je to, že... Počkej, ešte remix nevieme, to sme si ešte nepustili, musíme Nevieme mať remix. reakciu na remix. Ty si to počul, tú songu? A koľko z 10 podľa teba? Ja neviem, fakt, nemám na to náladu dnes. Jak nemáš na to náladu? Čo? Tebe, ja že tu... Nepočujem. Dobre. Krvica, čo nás zakúva? Prečo je taká zlá? Ty nemáš žiadne. Nepočujem. Kiknite ho, prosím. Kiknite ho, prosím. A ty čo si myslíš o sebe, že mňa kikneš, hej? Kiknite ho, prosím, stade. Že kvôli mne máš views. Ale Ja sa kiknem sám, čau.